Stav stretnutia 0-2. A s číslom 33 sa presadzuje Justy Menza. Pozrite sa, čo sa deje v prievidskej Nike aréne. Teddy Bear Toss, alebo ak chcete po slovensky lietajúce plíšaky, toto poznajú hlavne v zámorí, jednotlivých basketbalových arenách. Všetky plíšaky, ktoré teraz prileteli na palubovku, budú darované deťom v Prievidskom okrese. My môžeme spomenúť, že minuloročný rekord bol 760 plíšakov a